teraz budeme si behať. Nie. Nie. Čaute ľudia, ja som pri novom videu, no a v tomto videu budeme hrať hororovku v Robloxe, ktorá sa volá Midnight Station, Gas Station, no tak sa dá povedať. No a my si ideme zahrať, ideme oba sami si zahrať, lebo neviem, s kým by som sa akože zahrala, takže tak. No a my môžeme ísť na to, no a určite sa ešte odbrali zvonček, no a let's go, ideme. OK, takže už sa teleportujeme, no už sme tu. Ešte sa mi to ešte načítala, hej, už sme tu. No a to je naše auto, lebo čo? Vyzerá to Kirby Ice. Aha, ešte sa nám teraz loadingujem, ak si mám dať tak, ale si to asi. Tak nechcem veľmi, lebo keď to je hororovka, tak OK. Ale to je čítavanie asi, ale je strašne VHS duskové. Proste VHS, neviem to povedať proste. OK, no. To sme si my, už parkujeme, OK. Let's go. Prečo vždycky sa musíme zastaviť v nočnej, no, something pravdu. Niekto povedať night shift preklad, nočný proste. Maybe have something on the radio that will be super. Ok, zapli sme radio a teraz neviem, čo tam bude. Oho, Američanci, to sa keď nejaké spraví. Nechoďte v noci vonku, lebo je nahlásené, že nejaký seriálny killer sa stratil. Policia neviem to sa nikoho neprosil, že publik na verejnosti bezpečné. To je pravda. Takže keby čo sa stalo, máme zavolať na autorov ASAP. Dobre. Keď sme vypli to radio, sa niečo dom. Just my luck. Máš šťastie. Akože my si myslíme, že tu vážne nie je ten seriálny killer, ale bude, podľa mňa. No, dobre, sme tu. Ok, asi musíme ísť tu, ne? Ok, zavrieme. Tell worker clock out. Zavrieme. Aha. Ok, takže my teraz máme nočnú. Či toto, jak vyzerá ten typek. Hey, it's your time to clock out, man. Dobre. Ideš, pakuj. Konečne. Si počul to ten noviny? Ja sa necítim dobre pre teba. Aha. I'm sure it will be fine, bude dobré. Just ako nie ďalšie nočné. Whatever. Kamo, idem preč. Also just between us, kind of hungry. Yeah, I ate a lot of food out of shelves. And I see ya later. Well, maybe if you still alive. Čo? Jak nás tak zdraví, aký čau, bratu. OK, no choď. Akože je to proste, nie je to jak normálny čak mi panačik. Škoda, že nevidím nohy, dobré. Teraz máme asi čo robiť, aha. Aha, máme asi hodiny tu, a čo? Opraviť čo? Aha, čaká to. To som ja si zatvorila. I guess you show. Tak máme čo robiť teraz. Zoberieme box. To tak zoberieme. Nebudem tu. Bože, ja furt zatvorím tie dvere. Sa bojím. Furt ak to zavre. Ja radšej zavrem toto tu tie dvere, lebo je trochu hlasnejšie. No a nemôžeme dávať takže taký čipsy tu, normálne Doritosky, to sú neverím. Je také rozmazané. OK, takže let's go. OK, už iba ešte dva teraz dám. Tu predposledné a už iba posledné. OK, zatiaľ sa nič nestalo, nikto tu není, iba dávame
Len sa mi nepáči ten zvuk, toto VHS-kové. Neviem, jak to vysloviť proste, takže sorry. Ale dobre, tu to dáme. No a my máme. Teraz by sme mali počkať si na zákazníkov. Aspoň myslím, že taký príklad. Radšej zavrieme tu terén. Pôjdeme tu. OK. Máme tu na peniaze, klávesnicu, všetko, monitor. Keby bol... Dobre, som sa ľakala, ja. Nekapaný, ide sa dačo kúpiť, alebo benzíne, ide sa dačo kúpiť, hej. A zavrieť dvere neviete? Ja to musím zavrieť. Takže zavrieme radšej. OK, takže... To sa ona vyberá, vlastne budeme sa pozrieť. Máme čing čang čong. Čau. Dobrý deň. OK, ja sa také konzervra, alebo dačo finally. Konečne. Či tak dlho to trvalo? Čo? Však vôbec ste nečakali. Ani dlho. Whatever. Dobre, máme akurát, takže dobre, zaplatím akože, dobre, $5 to stojí a 57 centov. Čo? Však nič sa nerobila, kamo, Karen. Shut the fuck. Dobre, máme tak a dobre. Vypadni, hej. Chápeš, však zase nezavre. OK, ja to nechám otvorené, ale dúfam, že sa nič zle nestane. OK, prišiel ďalší taký trak americký. OK, let's go. Bude OK, bude tu pán, dobrý deň. Ten si asi zoberie tam pri čipsoch či? Aha. Čo on vlastne pozerá? Tu sú čipsy a tu sú hadajaké vody. Ja si dajakú vodu. Dobrý. Doritosky si kúpil, že? Hej, no. Dobre. Hello. Dobrý deň, hej. Hi. To čo? Can you like rank me up, please? Sure, I guess. Dobre. 7. Dobre, 8 eur. $8, no. Ale ja to budem volať eur, OK? Takže... Tu tak, a dáme... Tak. Dobre, dovidenia. Sa mi nepáči tak málo. Jaký mesiac. Tam sú asi vecka, ne? Či? Ale pozrite, chápeme tu kladivo, keby náhodou, aha. A jeden život. Mi Ganu daj, akú ďalšia Gana. Chápeš? Dobrý deň. OK. Hezké. Outworker. I'm not sure. Čo, o čom rozprávate, madam? Že tu chodí v nejakom červenom košele, alebo tričku, no. Veľkým tu okolo. Just forget, don't want you too hard. No need to be rude, madam. I just know I'm supposed to be only one working right now. Ona nám dala ešte $5 na tibiak. OK. A 20 eur. To koľko chce? Aha, však to má jak autobus, OK. Dobre, dáme peniaze, máme. Ten zvuk milujem. Dáme peniaze, keď môžem. Mám. To je heavy worthless. Dobre, my nie sme muž, ale však OK. Ale kde ja sa bojím, ja zabrám radšej. A idem tu radšej. OK, takže... Jaké ďalšie auto? OK, zákazníci idú furt za sebou, OK. Dobrý deň. Detektív? Hey you, what are you doing here on the night like this? Ty policajt či detektív? Mám tam napísané kop. Ja tu pracujem, kámo. Kámo, jak sme odpovedali. Aha, lebo... Jaký maniak. Tu sa okolo asi, dač tak. Áno, som počula, ako by takto tu chodil. A my sme upozornení.
Maniak otrading gas station. Čo? Prečo práve gas station? Prečo práve u benzínka? Dobre. Ugly. Call the police if you... OK, dobre. Tu máme telefon a potom zavoláme 911. Mne sa zastalo, lebo som tam takoho videla. Dobre, ja neviem. Sa bojím. Trochu. To si bude začínať. Ja som sa zľakla. What is this guy doing? Čo? A však to je ten? Určite. Ja tam nepôjdem. What are you doing? Shall we get going, man? Ide preč? Ja volám políciu. Aha, nie. Rád vieš. Come on, jak vys... A prečo nič nehovorí? Prečo nič nehovorí? Haló? Choďte preč stadiaľ. No teraz hovorila. Call the cops then. Idem volať. Čau. Head not need for that. Ešte sa mi smeje do ksichtu. Nie. Že ešte sme... Tak, to si zabil. Ojojoj. A nejdeme teraz zavolať políciu skoro. Však. Nechápem. Kind of still ideal during the night shift. OK. He's not watching that creep like him. OK. Dobre. Nie. Aha, že kde to má spawnu? Jasné. A musíme ísť pomôcť. OK. Dobre, a tak to zmeníme. OK, to nie je ťažké až. Ale koľko ich tu máme? Do 13 sme ich mali. Koľko sa tak nabralo? Čo, pršalo, či čo? Banán treba vyhodiť. OK, som nevedela, že to funguje, ale však OK. OK, ešte tu. A ešte tu. A posledná. Dobre, máme. Keď ideme radšej za pokladňu, by sa nič také nestalo. No a ide ďalší trak. Kamo. Či ešte ich dozadu. To je aký... Dobrý. OK, ja si začal si vybrať. Aha, asi pri vodách je OK. Dobre, my počkáme na ňo a uvidíme. Dobrý. Hey there. Dobre, iba vodu chce, OK. 3 eur a 50 centov dolára, no. OK. Krásne, a tu dáme. Neviem prečo do klávesnice, alebo... Čo, to je klávesnica? To vyzerá aj klávesnica. Teraz sa dá čo stane, podľa mňa. Aha, ale všetko za Robuxy. Dúfam, že sa teraz nič nestane. Auto máme, dobré. To by náhodou rýchlo zdrháme ku autu. Keď tam nebude tam ten v červenom. Creepy guy. Dobre. Dobrý deň.
Také čínske polievky. Nice. Ale či sa to vybere, to neviem, lebo to vždycky tak ukazuje. How I'm surprised display even open, že teraz je akože akurát je to otvorené, že why is that? They're around here? Hej, to som počula. Všetkých? No, akože to je pravda, ale myslím si, že bude v pohode. A vy máte dačo? Oj. Si duch. A už sa bojíš, ne? A sa ti nečudujem, bratu. Keď dúfam, že sa ešte teraz... No. No. Teraz sa dačo stane. Rýchlo. Ja to nechcem vidieť ani. Ja si dám jemne oči, aby som si najradšej zavrela, aby som nič nevidela. Ja sa bojím. Teraz tu dačo bude. Teraz tu dačo bude. Rýchlo. Ešte zaverím sa na svoj. Rýchlo za pokladňou, dobre. Keď som safe zatiaľ, aspoň myslím, že som safe. Dobre. OK. OK, hello. Mladý typek asi, aspoň mi je tak, ako by ešte maturoval. No. Vyzerajú akože divný takové, OK. Dobre. OK, vodu, asi liter. How much will this drink cost? Koľko stojí tá voda? Sa pozrieť $6.99. Ste smiešne, ale vážne. Koľko to stojí? Však... ja myslím to vážne. Teraz neviem, čo sa stane. Je drahé. Čo? Však... What? Ešte 4? No dobré, radšej... Mám to jedna, než za ním, bo ma ešte zrazu tam. Abo zabije tam ten creepy guy. OK, tam niekto... Počkej, som sa ľakla toho kavovaru, či čo to tam je. Dobre. OK, ide ďalšie auto. Ďalší zákazník s trakom. Dobre. Nejde. Nejde. Aha, on ide asi na vecka, ne? Aj tam sú vecka, podľa mňa. A teraz to musíme ísť poprátať, ne? A tam bude som zabitý, ne? OK. Ja už vyšiel. OK. Je tu. Dobre. To tu chodil. Kona. Disgusting. Musel som. Place number 2. Prepačte. Ja to hneď vyčistím. Bože, tam. Sa bojím trochu. A dúfam, že teraz... Teraz tam dačo bude. Čo sa rádio počúvajú? Bože. Let's go. Dáme to. Nič to není. Ale sa bojím.
Tak toto som sa zľakla. Som skoro skriečala, okej. Čo myslíte? Hej, ja, keď som teraz ti stihla. Ja som sa ľakla, že ma ide zabiť. Nie to... Choďte preč. Ste zvláštni, ste... Kde je? On sa teleportoval. Pozrieme. OK, ja to radšej nechám otvorené pre istotu. Aj keď neviem, či to je dobré, asi nie, ale keď budeme dať čo utekať, alebo dať čo, neviem, takže to let's go. Dobre. Asi ďalší pán zákazník, nie? No, hej, zákazník. Dobre. Chvíľa som sa zľakla. No, neviem. My sme nie. Nie. Dobre, musím to robiť. Hello there, can I get a little snack for free? Nemôžete. Wait. Aren't you the creep scare me? As I'm cleaning the toilet. Ja sa bojím. Nie. No. Yes, you are. Now get out of the bed before I call 911. You sure you can't walk letting you hear the news? I'll make you all regret all of this. Čo hovoríš? No, už som sa takto vyšiel dozadu, aby som sa dostal. Tam je, aha. Prečo tam musel ísť? OK, tak teraz sa strašne bojím. Však zavolaj policiu. Chápeš, oni nechápu asi. Teraz ste sa dohni. Tu čo? Nejdem. Ale musíme ísť pozrieť. Idí, ja sa bojím. A tu je ten v červenom. On tam stojí. Dobre, nebojme sa. Idem preč. Ja serem, idem preč. No a? Čo? Nie! Nie! Prečo ma to tam ešte spávlo? Musíme zavolať policiu. Rýchlo, volaj. To čo je? Ja sa bojím, ja nemám čo mám robiť. Volám policiu. Phone ranks. Dobre, zvoní mobil. Ale čo mám teraz robiť? Čo mám sa schovať, alebo čo? This is this police. How can I help you? Okay, rýchlo. Rýchlo ponáhľajte, tu je nejaký creepy guy, čo mám časuje, alebo mám, jak to mám povedať, v benzín, Vážne myslíte, tam je nejaký bezdomovec? A car crash, say a kill from the news. Hej, to je pravda. A prosím, poďte mi pomôcť. Čo tu mám? Tu je, mám masku. To si... Nie. Nie. Tak to si zabil. No do riti. Čo máme robiť? OK, ideme do bajska, ne?
vecka. Ja idem na vecku. Ja budem na veckách. Čo si? Ja neviem, či to je dobrý nápad. Asi nebol. A tu ešte... Alive. My sme prežili. The police arrived at the scene just in time and serial killer was arrested. Yes! Navždy. Takže my sme to dali. Yes! Teraz neviem, kde sme sa joinili do jakej hry. Ale ok, takže keď som počul toto hororovka video, tak určite zachte odberali aj zvonček, dnes sa s vami lúčim, bolo to veľmi dobre. Bolo to strašidelné, ale zažili sme si kopu tomu. No a ja sa s vami lúčim, nechajte tu odberali aj zvonček, no a čau!